Čaute. Chcel som sa v podstate tak nejak verejne vyjadriť asi k tomu náhodou pre tých, ktorí ste neboli na tom streame a neviete, čo sa deje poslednú dobu v podstate so streamom a alebo respektive so streamom s celou to komunitou a teraz s tými kontribútormi okolo toho, čo ste možno zachytili niekde na Facebooku, zachytili na fore, prípadne pre tých, ktorí náhodou boli na tom streame a nepočuli to celé. A video hlavne vydávame preto, pretože aktuálne som dokončil všetky 11 videí, ktoré je na 11 testovacích ľudí tento mesiac a je to v podstate tentokrát, nie sú to normálne recenzie ako ste zvyknutí tí, čo chodíte na môj kanál, ale sú to doslova, je to len záznam zo streamu, je to nastrihaný záznam zo streamu na každé jedno solo a nakoľko to bolo zo streamu a my sa o tom bavili na tom streame o tých veciach, ktoré sa aktuálne dejú, tak tým pádom potrebujem urobiť jedno video, kde vám to v podstate vysvetlím pre všetkých, ktorí budete pozerať tie záznamy z tých ľudí, aby ste aj tí, čo ste náhodou nevedeli doteraz, čo sa deje, tak aby ste mali prehľad. Takže v podstate, ja to začnem asi tak, že celý ako keby ten problém, ktorý aktuálne nastal, je nastal len čisto z dôvodu, že v podstate Wargaming mení podmienky pre kontribútorov. A mení podmienky tak, že v podstate brutálne to rovno to rozseka československú komunitu, ktorej sa to dotkne úplne najviac. Žiadna iná komunita v rámci celého sveta, kde Wargaming tú hru v podstate má, sa nedotkne jej to tak ako práve nás, Čechoslovákov. Takže preto je to ten veľký problém a ja vám teraz poviem ten základný dôvod prečo, alebo o čo vlastne ide. Ja to len skúsim takto, keď sme niekedy začali na začiatku s Vojdom robiť tých kontributorov, tak bolo to fakt preto, lebo sme chceli odovzdať naše skúsenosti iným ľuďom, aby sa nám nestávalo to, že československí hráči sa stretnú v hre dvaja, traja a ono si nadávajú. A v podstate úplne zbytočne, tá komunita je malá, viete, že nás tu není veľa, ono možno Wargaming má nejaké svoje šialené čísla, že koľko tisíc účtov jedinečne sa pripojí každý mesiac, ale tá realita je úplne niekde inde, sami dobre to viete, ako to vyzerá. To nehovorím o ľuďoch počtov online, ako na streame, hovorím celkovo hre. To znamená, tá komunita není absolútne veľká a fakt proste, pokiaľ máte možnosť sa niečo naučiť, tak treba dať šancu tým, ktorí vás chcú niečo naučiť alebo vám niečo ukázať nové a zasa tí, ktorí sa majú chuť niečo naučiť alebo sa niečo zlepšiť, treba im dať možnosť alebo ukázať nejakú cestu ako na to. A samozrejme, doteraz ste mali fakt na výber len zahraničné kanály, kde ste mali v podstate, pred rokom, fakt, kde ste mohli v podstate, pokiaľ ste vedeli po anglicky, vedeli ste sa niečo naučiť, pokiaľ ste bohužiaľ po anglicky alebo iný jazyk alebo nemecky nevedeli, tak ste vedeli hovno. Jediný, kto to tu robil v podstate aktívne bol Homer, ktorý ale skončil a Homer to robil z jeho pohľadu, nerobil to napríklad z pohľadu, rankedov, nerobil to z pohľadu klanoviek a podobne, to znamená, on robil recenzie na lode ako také, ale tie boli dobré, ale samozrejme všetko to okolo, ten ďalšie tie veci nerobil, pretože oni to ako kamáci v živote nehrávali, takže on v podstate takisto ako keby nerobil úplne všetko. My sme to s Vojdom začali robiť a v podstate pomaly to začalo nejako fungovať, nejako sa nám rozšírila tá komunita. Začalo to fakt vážne, je to vidno na tých číslach ľudí, ktorí chodíte na ten stream na Twitch, ľudí, ktorí odoberáte YouTube-ový kanál, počet zhľadnutí videí na tom YouTube. Ono je to vidno, že postupne tie čísla pomaličky stúpajú. To je strašne fajn, za to vám, ja osobne som za to neskutočne vďačný. A musím osobne povedať, že ja fakt streamujem pre vás, alebo vysielam čisto pre vás, pretože ako asi ťažko si natočím video, kde som zahral dobre s loďou a asi ťažko si budem, ako čo si to video budem púšťať sám pre seba. A jak hovorí pán Peacemaker, budem akože primasturbovať nad tým, jak som pekne vystrel, no to asi nie. Takže, ako ne, že by sa mi to nepačilo sem tam, ale ako, toto je vážny odkaz, nesmiejte sa, ticho. V podstate fakt ide o to, že robíme to pre vás, a presne pre vás, a nakoľko poznáme komunitu, nebudeme si klamať, všetci chcete kódy, všetci chcete lode zadarmo, všetci chcete v podstate mať veci, nejaké výhody z toho, že sledujete ten stream. Československá komunita na lodech je špecifická oproti tým iným. Máme fakt náš vekový priemer hráčov, ktorí hrajú túto hru, není že 20 alebo 18+, to je 30+, možno 40+, reálne. Bolo to vidno aj na projekte od IDDQD, kedy sa dala materská škôlka a ľudia, ktorí sa prihlasovali, Ja pokiaľ si dobre pamätám, možno ma niekto opraví, Lucia alebo Komedian do tých poznámok, prosím, akože pod video. A fakt tam boli ľudia, ktorí mali 48, 58 rokov, 60, neviem koľko rokov to bolo, proste tam nebol nikto, kto by mal došiel povedať, že mal 19, 20. Viete, že táto hra není taká akčná. Ľudia, ktorí začínajú hrať túto hru, sú fakt možno milovníci histórie, milovníci lodí, ľudia, možno ste začali hrať to hru kvôli tomu, že ste videli, že tu Bismarck, lebo milujete Kriegsmarine, ste si predstavili, že jedného dňa sa budete plaviť na Bismarku a viete si z neho vystreliť.
Niekto sa možno plaví kvôli tomu, že mal Yamato. To je jedno, že všetci ste mali prvú šimu nakoniec v tej hre vyskúmanú, ale tie dôvody, prečo ste vošli do hry, sú fakt väčšinou z toho, že ste starší, máte nejaké skúsenosti, máte radi históriu, máte radi lode, alebo vás už nebavili tanky. No, každopádne, tako inak normálne, toto není Fortnite, toto není Counter-Strike Global Offensive, to znamená, tu fakt treba brať na to, že komunita je zložená z nejakých ľudí a tým ľuďom sa treba prispôsobiť. To, čo chcem tým povedať, je práve to, že u nás tí ľudia sú staršieho roku výroby a tým pádom oni nie sú zvyknutí na veci typu YouTube a Twitch a podobné všetky platformy, kde sa streamuje, robia videá a podobne. Oni sú fakt zvyknutí na to, že on má doma rodinu, má nejakú prácu, ráno ide do roboty, po obede sa venuje rodine a tú hru bere ako odreagovanie a oddych. Takto asi bere fakt veľká väčšina ľudí, ktorí túto hru hrajú. Ten tryhard, ktorý možno my predvádzame u nás v klane, to je niečo iné, tam je skupina ľudí, ktorí fakt aktuálne nesú ešte, ako keby nemajú deti, nemajú manželky, to znamená, síce niektoré manželky majú, ale nemajú deti, to znamená, fakt majú dosť času sa venovať tej hre, tým pádom je to úplne niekde inde, ale pre tých ostatných je samozrejme priorita v živote, je samozrejme mať rodinu, decka, všetkých zdravých, takže to je nie hrať nejakú hru, to tak na tomto sa zhodneme všetci. Takže určite sa má na tom lepšie niekto doma, proste doma ženu a zdravé deti, alebo minimálne aspoň zdravé deti, potomstvo, alebo minimálne rodinu zdravú. Určite je to viac, ako mať fialový klan, tak pred menom. To akože do tomto sa v živote s nikým hádať nebudem. A tí, čo to majú, samozrejme tým ja osobne závidím, keďže zatiaľ som nie ženatý a bezdetný, takže určite je to áno. To znamená, táto komunita ľudí je československá komunita ľudí. A zahraničná komunita ľudí je fakt taká, že oni sú zvyknutí, tam už sa viac propaguje práve, že celé vysielanie, aj televízne, aj ostatné už sa presúva práve na internet. To znamená, to máte službu Netflix a podobne, kde oni investujú milióny a milióny dolárov, aby vyrábali nové seriály práve cez Netflix. Netflix investuje neuveriteľné prachy do tých projektov. Amazon kúpil Twitch, Amazon je aktuálne najbohatšia spoločnosť na svete a kúpil Twitch, pretože na Twitchi máte miliardu kanálov, ktoré vysielajú. To není len o hrách, tam ľudia malujú, tam ľudia proste prednášajú, kreslia, vytvárajú hudbu, tancujú, spievajú. Sú tam síce aj ľudia typu schizofrenik a podobne, ale ako v podstate nájdete si tam fakt všetko a určite je tam kvalitnejší obsah na celom tom Twitchi dokopy, jak v nejakej blbej telke komerčnej, a to je 100%, ne? A hlavne na tom Twitchi neste prerušovaní tak často blbými reklamami po nejakých 15 minútach niečoho, ale niekto vám hodí, dá sa 15 minút reklamu. Na tom Twitchi to práve funguje tak, že zaplatíte si ten Twitch Prime. To je ako keby prémiový účet, stojí to $5 na mesiac, neviem, či to je možno 100 niečo českých korún. A za ten mesiac máte, okrem toho, že máte zľavu na X hier, máte automaticky možnosť otvárať tam všetko možné, knižnice a filmy si pozerať a miliardu vecí. Tomu všetkému aj podporiť niekoho, kto napríklad vysiela, a môžete podporiť jedného človeka zadarmo. Vďaka tomu, že si toto platíte, niekoho môžete podporiť. To znamená, celý ten globálny svet spie na internet a fakt to už hovorí aj v Hollywoode všade. U nás to ešte tak rozšírené nie je. To znamená, u nás tí ľudia ešte nevedia, že večer si nemá ísť pustiť ČT1, STV1 alebo niečo, ale má ísť proste niekam na internet a že nájde tam oveľa kvalitnejší obsah. Teraz nemohovorím teda o vlastnom kanále a hovorím o všeobecnosti. Dobre, aby ste si nemysleli, že som až tak neskutočne kurevsky namyslený, ale fakt nájde tam rôznorodý a oveľa kvalitnejší obsah ako v obyčajnej telke. Dobre? Keď nerátam nejaké dokumenty a podobné veci, hovorím vo všeobecnosti v tomto prípade. U nás na to ľudia nie sú zvyknutí. Teraz si zoberte, my keď sme začali vôbec streamovať a vysielať pred tým viac ako rokom, tak my sme ľudí museli doslova naučiť, že existuje nejaká platforma typu YouTube, Twitch a podobne, aby tí ľudia prišli a pozerali sa na nás. Aby sme to, čo my chceme povedať, aby sme to vlastne mali komu hovoriť, pretože jako musíš mať divákov, hej? To ako vysielaš pre divákov, budeš mať na kanále dvoch ľudí online, asi to nebudeš zapínať tak často, ale keď už mi tam teraz chodí 80 ľudí, keď proste víkendy sú stovka plus, to je proste niečo, čo pred rokom nebolo, to sú čísla, ktoré sú neuveriteľné. Takže fakt počet zhľadnutí na YouTube ja mám celkom slušný, ale podstata je to, že naučili sme vás chodiť na Twitch, naučili sme vás chodiť na YouTube, tí, čo ste ešte sa nenaučili, prosím, naučite sa, je to super. A nie len kvôli nám, vo všeobecnosti fakt vás to čaká aj do budúcnosti, tak čím skôr začnete, tým lepšie. A po tomto všetkom, čo sme urobili, sme nás naučili takto všetko riešiť a robiť. A postupne sa začali vynárať veci od Wargamingu, že pokiaľ chcete byť aktívni, chcete rozširovať svoju komunitu, dáme vám na to priestor, a Wargaming nám začal dávať ako kontribútorom samozrejme veci, ktoré predtým kontribútorom nedával, pretože
oni zistili, že aktivita starých kontribútorov je strašne slabá. Tí kontribútori, ktorí to boli roky, proste robili hovno, hej, v preklade. Nebudem, dostaneme sa aj možno ku konkrétnym menám, ale zatiaľ takto. Dobre, nerobili toho to, čo robiť mali, chceli nalákať nových kontribútorov a keďže je tam strašne veľa roboty, ktorú by Wargaming chcel potom kontribútorovi, chceli ich nejako motivovať a odmeniť. To znamená, kontribútor dostáva mesačne na svoj účet 30 dní prémia, to znamená, ten mesiac si nemusíte platiť, máte prémium zadarmo od Wargamingu, čo je ako úplne normálna vec v podstate. Dostanete desiatky vlajk z každého, asi 50-60 vlajk z každého, okrem teda tých super prémiových Verna, Skilla, Hydra a tieto srandy, dostanete tie normálne vlajky, klasické vlajky. A dostanete k tomu lode na test. Teraz bacha. Dostanete k tomuto všetkému lode, ktoré prídu do prémiového obchodu, ale len za peniaze. Nemôžete dostať lod za uhlie, oceľ a fríčka. To znamená, že voľné skúsenosti, uhlie a oceľ vám nedá Wargaming, to si musíte fyzicky vyjazdiť. Ale pokiaľ ide loď, ktorá dojde do hry reálne za reálne peniaze, tak Wargaming vám ju dá na účet, ako odmenu. A teraz veľký pozor, len v prípade, že na ňu spravíte recenziu. To znamená, ja ju dostanem, poviem príklad, tento mesiac, alebo minulý mesiac som dostal na test Bayarda, spravil som na ňo recenziu, tým pádom, ako náhle Bayard sa objavil v prvom obchode, Wargaming za to, že som mu spropagoval jeho produkt, mi dal ten kópiu toho produktu na môj účet. A plus som mohol ponovom aj niekomu toho Bayarda dať, čo som ešte súťaž nerobil, len pripomínam, budúci víkend bude súťaž, to je nedeľa. Takže kto chcete Siroku Bayarda, tak u mňa určite na Twitchi. To je len tak mimochodom, ešte dorozdávam som tých pár vecí, ktoré ešte mám. A toto boli pravidlá, ktoré fungovali doteraz. To znamená, kontribútor bol motivovaný niečo robiť. A v podstate diváci mali prečo sledovať to kontribútora. Nelen z dôvodu skúsenosti, ktoré by sa mali naučiť, ale možno sranda, možno zábava, možno vás ten človek baví. Ja neviem, má príjemný hlas, krásne oči. Hej? Nádherné, úplne, a čokoľvek, a mohli ste za to aj niečo dostať málo, hej? Celá úloha toho kontribútora bola prinášať obsah tej komunite, pre ktorú robí, a v prípade nás, regionálnych kontribútorov, ktorí vysielame v regionálnom, národnom jazyku, to znamená, u nás to budeme berať ako Česko-Slovensko, dobre? Pardon, aj keď som teda jediný Slovák v celom Wargamingu, ktorý je, pretože ako Žabák je Čech, Tuci je Čech, Rambaldi je Čech, Langer je Čech, Vojček je Čech, Chladič je Čech, Hiltos je Čech, Kuneda, čo odišiel, bol Čech, Ivana Drago bola Češka, ako Homer bol Čech, Sržanko bol Čech, Babič bol Čech, ako, dobre, hovorím, jediný Slovák som, takže zástupca nielen černých, ale ešte menšiny. A to je len zo srandy. Pointa toho je, že máte, že v podstate Celá tá komunita, to vysielanie vaše, regionálne, to znamená v domácom jazyku, a je fakt robené pre tú danú, ako keby, komunitu, ktorá je malá, v našom prípade fakt malá. A Wargaming proste povedal, že vzhľadom na to, aby ste ako keby tú komunitu vedeli rozširovať a podobne, si môžete v podstate mesačne splniť ako keby nejaké domáce úlohy, aby ste tú komunitu ako keby si rozšírili, doslova a do písmena rozšírili. Pretože práve Wargamingu sa stávalo, že všetci kontribútori, a je strašne veľa, je 213 kontribútorov celosvetovo, to je reálne číslo aktuálne k dnešnému dňu. Je 213 kontribútorov. Veľká väčšina z kontribútorov nerobí ani hovno. To je proste fakt, to je realita. Oni dostanú na účet lode, dokonca ich ani nevyradili zo zoznamu, aby nedostávali prémiovky, keď na to nerobia tie red videá, ktoré by mali. A v podstate nerobia nič, ale berú nejaké odmeny sami pre seba. Možno si to dostane 5 kódov, ale jemu je to jedno, pretože on nerobí nič, takže konto má zadarmo. A práve Wargaming urobil zmeny pred x mesiacmi, pretože práve Wargaming potreboval, aby sme my ako kontribútori, ktorí dostávame tie lode na test, im dali spätnú väzbu. To je ten po anglicky, to môže feedback. To znamená, vy tú loď otestujete a vy máte Wargamingu povedať, že milý Wargaming, táto loď má slabé dela, slabé ačka, potrebuje smoke, alebo je brutálne silná, je neskutočne presná, prosím, treba, ako rozumieš, musíte proste napísať, čo si o tej lodi myslíte, na to sú predpísané fyzické formuláre a vaša úloha ako komunitného kontribútora je fakt tých ľudí s tým zoznamiť, ale hlavne poskytnúť pri tom testovaní spätnú väzbu tomu Wargamingu, čo tá loď, či keď dojde v takomto štýle do hry, čo na ňu ľudia povedia. To znamená, vy musíte dať tú spätnú väzbu, ako tá loď fyzicky sa chová na tom mori. Majú na to super testerov, klan testerov, ale aj kontribútorov.
problém, ktorý bol, ktorý Wargaming mal, bol ten, že všetci kontribútori, alebo drvivá väčšina, teraz hovorím asi o 90% kontribútorov, im totálne srali na nejaké feedbacky. Najlepšie to vidíte na lodi Le Terrible. Myslím, že Le Terrible poznáte všetci, osmičkové francúzske dedečko premiové. To je kurva šiďak svinia, hej. Keď to lodečko došlo do hry, všetci sa na ňu stažovali. My máme Discord, ja vám nebudem ukazovať, je to fakt, ako keby tie veci na Discorde sú tajné. To, že idem nadávať na VGčko je jedna vec, ale to, že neporuším zasa pravidla, je druhá vec. Na tom Discorde všetci kompletne nadávali na Le Terrible, že akým spôsobom toto niekto mohol fyzicky vydať do hry. Wargaming napísal, v poriadku, vy na to nadávate, tu máte tabulku. Dostalo, Le Terrible na test dostalo dokopy asi 350 ľudí. Z 350 ľudí 6 z celého sveta na ňo poslali ten feedback, tú spätnú väzbu. Takže podľa 6 ľudí tá loď sa nastavila a tá loď vere. A keďže už to nastavili, tak na seru. Hej? Tak nám presne povedali, nepíšete spätné väzby, nedívajte sa, že dojdú proste broken lode do hry. Alebo teda akože, aby som to hovoril nie sa v poloanglickom štýle, dojdú nejako ako keby zle nastavené lode do hry. Hej? To znamená, po novom to urobili tak, že spravili, budeme vám dávať lode na test, ale chceme po vás, aby ste vyplňali tie spätné väzby, všetci, ktorých dostanete. Kto ich bude vyplňať, ešte dostane ako keby motivačné odmeny navyše pre svojich divákov. A ten, kto ich ale vyplňať nebude, čož bola teda väčšina kontribútorov a bohužiaľ stále je, tak tí ľudia nebudú mať nárok vždy v tom ďalšom kole testovania na nové a nové lode. Proste nárok mať nebudú. To bol základ, aby tým pádom doslova oddelili kontribútorov, ktorí sa len väzú na tej vlne, že teda ja som CTčko a ja som rád, že mám premiák a premiové lode a akože a serem na to, nemusím nič robiť. A oddelili fakt ľudí, ktorí v podstate majú záujem robiť niečo, nelen pre tú komunitu, ale hlavne aj nejako kooperovať s tým Wargamingom, lebo síce my nezme zamestnanci, my nemáme s ním podpísanú zmluvu, ale je tam nejaká ako keby v podstate ústna dohoda o spolupráci, keď sa to tak zoberie, hej, aby sme akože boli úplne presní. To znamená. Toto je v podstate taký ten základ v podstate toho všetkého, že vy máte niečo robiť pre ten Wargaming a Wargaming vás za to ide odmeniť. To, čo sa práve udialo za posledné mesiace, je práve to, že ja, Vojček a Tomáš sme si splnili za posledné 3 mesiace všetky recenzie na všetky lode. Pozor, dojde pointa. Každý mesiac spolu s nami, tam boli možno 2 alebo 3 ľudia z celej planety, z celého sveta, ktorí urobili to isté, čo my, a tí sa furt menili. My teraz sme ostali jediní traja, ktorí to reálne robili každý mesiac. To znamená, my teraz sme doslova vyžrali úplne maximum možných tých odmien za aktivitu, ale bola to brutálna aktivita. Jako, pokiaľ si niekto myslí, že to je akože úplne easy, tak ja vám poviem úplne základný príklad. Ja to poviem sám za seba, nebudem hovoriť to, ako to robí niekto iný alebo niekto iný. Ja to poviem sám za seba. Zoberte si príklad. Dostanete na test 14 ľudí. To bolo minulý mesiac. 14 ľudí došlo na test. Vy máte predpísané, že musíte s tou danou loďou zahrať minimálne 5 hier. To je minimum, čo musíte s tou loďou zahrať fyzicky 5 hier. Máte napísané, že tých 5 hier musíte väčšinu z tých hier odohrať sami. Pretože napríklad došli testované francúzske dedečka, vy viete, že to má silné dela, nemá to smoke, nemá to heal, to znamená, nemôžete si zobrať do divízie pravidelne americké dedečko, ktoré vás bude, alebo torpedoborec, ktorý vám bude dávať smoke a potom vy budete posielať krásne obrázky o tom, jak vydávate neuveriteľne veľké poškodenia a damage každému, ale dalo to, že sedíte v inom smoke, rozumieme sa, hej? To znamená, Wargaming chcel tie reálne čísla. Teraz zoberte, 14 lodí, minimálne 5 hier, to je minimum, nie 5 hier, to fyzicky musíte odohrať. To je jedno, či to odstreamujete, odohrať, máte na to väčšinou tak 3 týždne. Toto musíte odohrať na každú jednu z tých lodí. Musíte spraviť reálne video. To video, pokiaľ si všimnete moje videá, moje videá neboli také, že vystrelnutý záznam zo streamu. To bolo reálne video, kde som zasa hľadal hru, kde doslova smerodajný údaj toho, čo chcem povedať, kde sa tam fyzicky vidno, že keď tá loď má silné áčka, tak som hľadal práve hru, kde lietadlovka, by to bolo vidno, aké to má áčka, keď to bolo proste, keď tá loď bola dobrá na kajtenie alebo na utekanie, teda akože od supera a vyhýbanie sa. Zase hľadal takú hru, aby to bolo vidno. To znamená, to ešte aj ten čas, ktorý strávite pri tým, že to nie je odohratie jednej hry. Hej, to proste hľadáte správnu hru, ktorú ukázať ľuďom, musíte ju nakomentovať, musíte povedať parametre tej lode, samotnú hru musíte zahrať, parametre lode musíte povedať, musíte automaticky, tá recenzia má obsahovať aj váš vlastný názor ako človeka, ktorý ju recenzuje, to znamená, keď mi dojde dedečko, teraz príklad uvidíte dedečko Judači, ktoré zase robím už tretiu verziu kurva toho istého dedečka, tak reálne hovorím aj na konci, ukazujem približ podobné a ako keby sesterské lode, ktoré už v tej hre sú. To znamená reálny pohľad na to, či je, vôbec sa mu oplatí vyťahnuť šrajtofly a ich to zaplatiť alebo ne. Alebo či je v podstate tá loď, ktorá je v hre zadarmo lepšia alebo horšia.
To znamená, toto všetko má normálna recenzia obsahovať. U mňa tie recenzie boli to, že si niektorí kontributori celosvetoví z tohto urobili ako čisto mávpičí systém, že urobili dvojminútové video, do pozadia dali tak to, čo vidíte teraz aktuálne naľavo, je v podstate, to sú len intra, ako keby z hry World of Warships. Oni urobili takéto intro, pustili do pozadia a povedali, taká a taká, loď má také a také parametre, hotovo. To video ich malo 2 minúty a to není ako, že pritiahnuté za vlasy, to je realita. Moje videá majú 20 plus minút, tak do pol hodky väčšinou to má tak 25, to trvá, kým urobíte hru, poviete parametre, niečo blablabla, nejaký pokec. Ich videá 2 minúty, nikto im to nekontroloval. Teraz po novom Wargaming povedal, a ideme to kontrolovať, ideme robiť bububu. Lenže oni to bububu nerobia na tých, čo podvádzali, nerobia bububu na tých, čo nerobia ani hovno a dostávajú odmeny. Čož sa v podstate dostávam k Rambaldimu, nášmu československému. Pretože Rambaldi vôbec nerobí recenzie, aj tak má testovacie lode v prístave, takže tako, to je porušenie pravidel, aj tak ich nerobí. Včera som vo videu vyjadril, že robiť to nebude ani do budúcna, takže neviem, prečo mu ich stále nechávajú. Pretože to už je niekoľko mesiacov po sebe neurobil ani hovno. Neviem, prečo dostáva prémiové lode na účet, keď v podstate o nich nerobí recenzie, takže nemá ich prečo mať. To není automaticky, že ste kontribútor, to není. To tak má byť, to má byť za zásluhy, že im to odpromujete. A hlavne to, čo včera aj povedal na tom streame, že my plačeme, že my máme na účtoch málo z Wargamingu. Nie, pozor. Ja neplačem, že mi Wargaming nedáva, že mi Wargaming mesečne dáva prémiový účet a prémiový lode. Ja ju nepotrebujem. Ja na rozdiel od Rambaldiho mám 20 000 hier. Ja mám na účte skoro miliardu kreditov, 40 000 dublónov a asi cez 5 miliónov fričiek. Ja fakt nepotrebujem od Wargamingu 5-kovú prémiovú loď zadarmo. Ja si ju vyjazdím pri tej aktivite. Ten problém, ktorý my teraz máme, k čomu sa dostaneme, tá hlavná pointa, je práve tá, že Wargaming alebo niekto z Wargamingu si všimol, že práve ja, Tomáš a Vojček robíme úplne všetko a bereme ako keby tú maximálnu možnú hranicu odmien, ktorá sa dá dať. Hej, za aktivitu. A my namiesto to, aby sme dostali pochvalu a povedané, kokot, konečne aspoň niekto, kto si plní to, čo si plniť má, my nerobíme nič navyše, my si len robíme to, čo si robiť máme, to je celé. Tak za toto niekto si buď vo Wargamingu, alebo niekto z tých veľkých streamerov, nebude menovať, ale asi viete, o koho ide, o nejaký fínsky hipster a podobne, asi plakal, že on chudáčik má mesačne len 20 alebo 30 kódov, respektíve odmien, ktoré môže odozdať ľuďom, ale pritom na ňom kúka x tisíc ľudí a naše šitné kanály, ktoré majú pár desiatok ľudí, ktorí tam chodia, tak máme v podstate k dispozícii ponúriť kódov. Ja vám to ukážem teraz, aby ste vedeli, o čom hovorím. Ja som to schválil, ja to mám pripravené v podstate. Ja vám to tu prekliknem. Takto ľudia, moji zlatí, vyzerali kódy za minulý mesiac. Tieto kódy, toto všetko sú CCT superkontajnery, toto sú v podstate tie isté, len ja som si zvolil vtedy, že zoberieme divokú vlnu, keď to fičalo. Toto bolo 38 boli superkódov a 130 kódov na kamufláže. To sú inak reálne, aj výhercové, len som to zaškrkal trošku. Viete, za čo to bolo? Za 2 týždne nespania a vytvárania videí na YouTube, ja vám to rovno ukážem, aby zase sa nepovedalo. YouTube videá za minulý mesiac, dobre? Pozrite sa na to. Pred mesiacom. Odtiaľto sa začína, odtiaľto a môžete si narátať celú túto megaporciu videí. Dobre? Takže my sa bavíme o tomto. My sa bavíme presne o týchto veciach. Že ako to není, to v podstate my sme si fakt plnili len úlohy a neplnili sme to. To není robota, ktorá trvá kurva 5 minút. Zober si, ja potrebujem zahrať tie lode. Teraz zoberte si ten časový fond, ktorý vy denne máte vôbec. Keby som mal robotu, normálnu robotu, na moju robotu mám, ale ako keby som chodil na 8 hodín normálne do kancelárie, to v živote neurobím a nestíham, ale zoberte si ten normálny časový fond denne. Potrebujete odohrať s testovacími loďami minimálne predpísané množstvo hier, čož teda fakt vychádza na niekoľko, povedzme 10-20 hier odohradenie, ale minimálne 10 hier s testovačkami, aby ste to za 3 týždne stihli. To musíte spraviť. Na to máte všetky eventy, ktoré musíte plniť a musíte si ich plniť, pretože dojdú vám ľudia na stream, spýtajú sa. Teraz sú tie torpedoborce, teraz sa deje hento, teraz tamto, teraz je taká akcia, s čím to mám hrať a o čom to ide. To vy si musíte zahrať. To vy si musíte fyzicky zahrať, aby ste tomu človeku nepovedali úplnú pičovinu. To je to isté, keď sa ťa niekto spýta na rankedy, s čím to mám hrať. No tak koľko tej rankedy ja si musím ísť hrať, aby som mu povedal, ktorá lodi na tej rankedy dobrá. Tomu nemôžem povedať, len tak z prdele vyťahnem zoznam 9 nových lodi a povedať, no táto loď bude dobrá. No chod to s tým hrať, ne? Tak sa to robí normálne, tak to robia normálni ľudia, ktorí nechcú trepať úplné blbosti a dezinformácie, hej? To znamená, všetko musíte poplniť. Do toho máte klanové povinnosti, to znamená,
cez víkend sú námorné bitky, ktoré musíte plniť. Tie sa nedajú plniť s týmito testovacími loďami. S tými testovacími loďami sa nedajú hrať rankedy, nedajú sa hrať klanovky. Nedajú sa, väčšina eventov s testovacími loďami nefunguje, pretože tie testovacie lode sú testovacie lode a ten systém ich nerozpozná. Dokonca na klanovky a rankedy ich máte zakázané vôbec vyťahnuť. To znamená, ako to nemôžete ani robiť s tými testovačkami. To znamená, vy musíte hrať ako keby dve rozdielne hry. Vy sa musíte venovať normálnym loďam, klanu, všetkým veciam okolo a potom testovacím loďam a všetkým veciam okolo. To je denne, to zaberá x hodín. Ja som konkrétne minulý mesiac za tú porciu kódu, čo ste videli, strávil na loďach denne skoro 15 hodín, trvalo to 2 týždne, kým som mal hotové všetky videá, všetky recenzie a mohol som si po 2 týždňoch povedať, že môžem stačiť, už mi teraz zasa, už len zase denne večer zapínať ten stream. Do toho došli klanovky a do toho super wargaming nápad boli rovno rankedy. To jakého, nepoviem to tak, kto to vymyslel, tomu ďakujem, že všetko naraz dá. Teraz nám dojde na Morové tréningové centrum, to je ten výskumný ústav, to volajú po novom, takže díky. V podstate to dojde o týždeň. No, ten problém, ku ktorému som sa konečne možno dostal, neviem ani ako dlho už toto video, ale ten problém, ktorý spočíva v tom, ktorý teraz nastal po novom, je práve to, že nakoľko my sme si plnili všetko a fakt sme robili toho veľa, tak my sme dostali viacej odmien ako tí veľkí streamery a Wargaming nám oznámil včera, alebo predvčerom, dneska je sobota, takže asi štvrtok po obede, nám oznámil, že od nového updateu, to znamená od updateu 087, ktorý by mal dojsť dneska 17. update by mal byť 24.5. chodí, to znamená za týždeň a pár dní by mal dojsť nový update, bude po novom rozdeľovať všetky kódy odmeny pre kontributorov a už sa to nebude týkať activity, bude sa to týkať len čísiel a veľkosti kanála. A dokonca tak brutálne to zasekajú, že my už po novom nedostaneme vlastne, dostaneme úplne minimum a hlavne nedostaneme ani ten základ a tie veci, pre ktoré to robíme. Ja vám to teraz poviem úplne presne. Pardon, nebudem ukazovať, ja som na chcípaní, preto aj nezapínam normálny kameru na streamoch. Normálne na sebe nemám ani to tričko, lebo akože bolí ma to vzhľadom na to, čo mám, ale akože musel som urobiť niečo, aby ste pochopili aj to, čo v tých videách budete počúvať, keď budete pozerať tá recenzia odo mňa teraz. Čo sa zasa ospravedlňujem, že sú teda urobené tým štýlom, akým sú, že to len povystrojované z Twitchu, ale urobil som to fakt, teraz pochopíte, prečo je to urobené, takže fakt sa s tým nejdem jebať. Tentokrát, nakoľko aj tak z týchto už recenzií nebudem mať ani hovno. Po novom to spravili tak, že človek musí mať na... Budú deliť streamerov a kontributorov na 3 kategórie. Kategória 1, 2 a 3. Podmienka je, že musíte splniť podmienky aspoň na kategórii 1, aby vás odnechali v programe. Čo si teda pozrieme Rambaldyho do budúcnosti, aby vedel, že teda mal by sa posnažiť. Keď už teda mal potrebu sa vyjadrovať k niečomu, kurva, čo vôbec sa... Bože, Rambo, prosím ťa, na budúce si aspoň kukni do prdele, na čo sa my sťažujeme a prečo sa sťažujeme, alebo si kúkneš sa toto video od začiatku, aby si sa k tomu vyjadrila na streame. Nechcem do prdele hejtiť komunitu, radom, to je jedno. Kategória 1 znamená, že vaše videá na YouTube budú mať 1200 zhliadnutí a vaše priemerné zhliadnutia na vašom videu jednom na YouTube budú mať 300. To je pre youtuberov. A 1200 je celkový počet. To je kategória 1. Na YouTube. Moje videá majú tak 100-200 zhliadnutí, od medzi 100 a 200-250. Mám, áno, za posledný mesiac mám 1500 alebo 1600 zhliadnutí. To znamená, túto kategóriu, povedzme, spĺňam na YouTube, ale to som jediný. Ani Vojdo, ani Tomáš nemajú šancu, čo sa týka YouTube. To je tier 1. A to Vojdo, viete, že Vojdo robí videa dlhodobo a Tomáš robí videa kurva kvalitne a s tým damageom, čo tam dáva, je brutálny. Není šanca, aby oni dva splnili YouTube. Alebo teda je šanca, keď im pomôžete, ale... A to je len tier 1. To je tier 1, aby ste splnili na YouTube. Zachraňuj nás Twitch, kde pre úroveň 1 je 30 priemerne sledujúcich, čo chvála Bohu my máme. Hej, to je to, čo Rambaldy som ti teda odkazoval, 30 musíš mať priemer. To je základ. To je 3-1. Keď ste 3-1, tak máte doslova povolené zostať kontribútorom. Nedostanete nič, ale môžete byť kontribútor. A z toho obrovského počtu odmien, ktorý som vám tu ukazoval, z tohto celého, z týchto kódov, ostane CCTčkovi vám dajú 5, kamufláži vám dajú 15. K tomu dostanete ako cenu útechy 5 eventových kontajnerov alebo 5 eventových kódov. To teraz boli tie francúzske, čo stali úplne za piču. Hej. Tie prémiové kontajnery, kde v podstate nebolo nič. Tých vám dajú 5, zasa. Na rozdávanie ľuďom, hej? Nie pre nás osobne, to je ako pre vás. To znamená, tuto bolo dokopy 150 kódov, zo 150 kódov klesneme pre vás asi na 20, takže super. Hej?
aj úplne jedno, ako budem aktívny, či v podstate urobím pre nich, pre Wargaming by som robil to, či by som, je to jedno. Si rank 1, alebo level 1, tier 1, volajte to ako chcete. Hej, si základná kategória, dostaneš hovno. To je ako keby prvý problém, ktorý ja aktuálne s tým mám. Môj druhý problém, ktorý s tým mám, je, že kategória 2 je v prípade YouTube, sa začína na 1000 zhliadnutí na jednom videu, to znamená 1000 musí byť na jednom videu a celkový počet videní kanála je 6000 za mesiac. Jako, sorry ľudia, toto mal Homer, keď bol sám. Homer to dal. To je štvornásobný väčší počet, ako mám ja. Jako, YouTube nedáme, ani omylom. A na Twitchi, kde v podstate na Twitchi je priemer, kategória 1 je 30 priemerne sledujúci za celý mesiac samozrejme. Kategória 2 je 100 priemerne sledujúcich. Tí, čo chodíte na Twitchi, pamätáte, že sme robili Twitch partnera. To je 75. Ja ho tu mám, chvala Bohu, ale ako 75 priemerne sledujúcich. Ja musím povedať, že za minulý mesiac som mal priemerne sledujúcich ľudí na kanále na Twitchi vďaka, neviem, či bol dobrý mesiac, alebo sa vám to tak začalo páčiť, ale fakt bolo 91 ľudí je priemer za minulý mesiac u mňa na Twitchi. To znamená, teoreticky u mňa ten Twitch, tá stovka, teoreticky, keď sa posnaží aj zbytok komunity, asi by tam tá stovka bola. Na kategóriu 3, to sa týka Twitchu, 100 priemerne sledujúcich. Na kategóriu 3, v podstate, môžeme zabudnúť, tam je priemerný počet zhliadnutia videa je 2000 a priemerný počet zhliadnutí kanála v behu mesiaca je 16000. To je to, čo keď sa pozriete na akékoľvek YouTube-acké video, ja teraz kliknem schválne na, no, povedzme Jura, kliknete na Jura, Juro má 97000 zhliadnutí na jednom videu. Samozrejme Jurovi a týmto ľuďom, ktorí majú takéto videá a majú 100 000 odberateľov, číslo, že minimálne 16000 pozretí, pozri, ja to dám na videu 8-násobne, týmto ľuďom je to samozrejme takto. Lenže Juro není kontribútor, Juro robí fan videá. Mighty Jingles robí komentované videá, iChase Gaming, napríklad, ktorý kontribútor je, tak ten má 1000 zhliadnutí na videu, hej, to znamená, on môže, rozumieme sa? Oni ale vysielajú proste po anglicky. My vysielame lokálne to, čo vysielame my. To znamená, my čísla ako 16000 na našu komunitu, ako kurva nedáme. To by som nemohol vysielať lode, ale robiť úplne niečo iné. Na Twitchi je kategória 3 200 priemerne sledujúcich online, je za celý mesiac 200 ľudia. Ja som robil súťaž. Naposledy som rozdával lode za 550 eur, kde ste prispeli vy, dal som cez 350 zo svojho zbytok, ste popispievali, donatami, všetko som toto narval. V živote nikto takú súťaž tu nerobil, nikto, ani Wargaming. Na tej súťaži bolo presne 211 ľudí, bolo maximum, čo mi svietilo dole online a priemer za 3 hodiny vysielania bol 153, bol priemer. To znamená, potom, čo som ja zaplatil niekoho normálnu mesačnú výplatu do jedného vydrbaného streamu, som nedosiahol ani len kategóriu 3. Rozumieme sa? Jako, to sú čísla, ktoré tu jako na našu komunitu to nedáme. A určite to nedáme, keď sme 4 kontribútori. To je ako, prečo žaba, ktorý má stále nový... Teraz nechcem útočiť na Haxika Jasu, ktorý sa snažia kontribútora, ale toto je tak malá komunita. Kde tu chceš dať ďalšieho kontribútora? Jakože kto kam do piči? Však nám sa presúva jedna skupina ľudí z jedného kanála na druhý, furt väčšinou tí istí. To je to, odíde pár ľudí, lebo ja neviem, hentam hovorí po slovensky, k nemu nepôjdem, alebo henten kempi, tak k nemu nepôjdem. A furt sa tam domieša niekto iný, ale to je furt de facto tá základná skupina ľudí, ktorá chodí pravidelne, je stále tá istá. Jakože tá sa nedá rozmnožiť a nafúknuť. Rozumieš, to nemôžeme ojebávať tým, že povieme ľuďom, choďte si založiť a nakúpiť mobily a tablety a máte nás zapnutých 3-krát. Češi a Slováci nie sú zvyknutí na to, že proste jak Flamu. Flamu zapne stream a Flamu ho tí ľudia majú pusteného do pozadia. On hrá lode a má Flamu ho pusteného na pozadí. To znamená, Flamu síce môže mať 1800 ľudí online, ale fyzicky reálne na ňo v tej hre v tej chvíli pozera 1000 a ďalších 800 má pusteného na miesto rádia alebo telky, alebo tí ľudia už zahraničí sú na toto naučení. Proste Češi a Slováci si vás nepustia do pozadia, kurva, na miesto rádia. Niektorí, ktorí sú v robote, je tam pár takých, ktorí už to robia, je to pravda, ale není ich veľa. To znamená, ja napríklad večer dokončím stream, priemerne môže mať 70-80 ľudí, mne dojde po streame report a napíše mi, bolo tam 300 ľudí. To je 300 jedinečných ľudí sa došlo pozrieť na stream. A keď ten stream trvá 2 hodiny a priemer je 75 povedzme, tak to znamená, že tí ľudia tam dojdu pozrieť fakt na
30-40 minút a idú preč. To znamená, on si to kúkne ako jednu časť ružovej zahrady a ide do prdele. Rozumieme sa? Proste toto je naša mentalita. To nemôžete ľudí nútiť teraz mať 20 hodín pustený Twitch. Lebo Wargaming, to je proste, ako rozumiem, hej? Jako to nemôžete toto ľudí donútiť. Proste toto hrajú starší ľudia. Nemôžeš povedať človeku, čo má doma ženu a decka, aby v podstate im pobral telefóny, mobily, tablety a povedal, kokot, chod si pustiť toho Blacka, lebo Black nebude mať kódy pre mňa. Rozumieš? To je proste pičovina. To znamená, tu tá logika úplne stráca zmysel. A to je to, čo na čo my sme na strane. Pretože to nie je o tom, že dostaneš menej kódov. Tu ide hlavne o to, že ty nedostaneš ľudia na testovanie. To znamená, čo vám ja mám ukazovať budúci mesiac do piči? To, no, čo dáme, nedelná chvíľka poezie s Blackom a takto pôjdem na internet a budem tu takto kurva scrollovať, jo, výskumný ústav a budem to robiť pre čítača? To, čo vy si uvidíte, čo bude na stránke oficiálne, lebo to, čo je na Discorde, to, čo je na našom Discorde kontributorskom, vám zverejniť nemôžem, pretože to podlieha embargu. Jediné, čo vám viem zverejniť, je buď to, čo vyšlo, alebo to, keď nám niečo povolia. A to keď nám povolia, tak samozrejme to nie je niečo, čo by ste chceli v podstate vedieť, to sú pičoviny. To znamená, čo mám robiť každú nedeľu? Keďže nebudem mať čo testovať, nebudem mať novinky, aké vám budem oznamovať, tak čo dáme si v nedeľu a dáme si, čo Wargaming behom týždňa uverejnil na svojej stránke a budem vám toto čítať. Výskumný ústav, nové odmeny s postupem, za postupem úrovnemi? A no ne, ako, halo, čo mám robiť ako kontributor potom? Rozumieme sa? Lode, ktoré sme my dostali ako prémiové. Zasa. Rambaldi, netvrď, že si dostal niečo, značené máš nárok, ty si ich dostal. Ja neviem, možno poznáš tu, mne je to jedno, ale... Jako... My sme tie lode mali pre vás. Ponovom ani to nebudeme mať. Tým, že nemáš tier 2 kanál, ani jeden z tých kanálov není level 2, tak levely 1 nemajú nárok na to, aby odovzdávali hráčom lode. Bodka. Rozumieme? To znamená... To... Ten spam, čo sa spustil na Discorde, keď toto oznámili. Všetci im tam písali, že čo vám jebe, akože to čeká, ale vy máte community ľudia. Kúkni tú mapu. Máš community. Československá komunita, francúzska, nemecká, poľská a anglicky hovoriaca. Keď nebudem brať Litvu, Voltu, Lotyšsko a všetky ostatné tie iné krajiny. Berte to tak, že Nemci majú svoju komunitu a ešte aj tam veľká väčšina nemeckých streamerov a kontributorov nemá šancu splniť kurva ani len tier 1, pretože je strašne veľa. To znamená, v nemeckom prípade sa bude strašne veľa redukovať tých kontributorov. Francúzi to isté. U Nemcov je len pár Nemcov, ktorí splňa vôbec tier 2. To znamená, brutálne zredukujú. To isté urobia u Poliakov. Lenže čo je najhoršie? Áno, Angličanom sa to netýka, anglické hovoriaci streamov, v podstate tých ako keby úspešnejších kanálov, tým je to jedno. Pre nich sú tie čísla v podstate výsmech. Hej? Ale viete, čo je vtipné? Viete, čo je na tom to najvtipnejšie na svete? Česko-Slovensko, dve krajiny v strede Európy, kde v Prahe je sídlo Wargamingu, nebudú mať ani jedného kontributora, ktorý bude mať tier 2, to znamená ani jeden jediný človek nebude mať k dispozícii ľudia na testovanie. Uvidíte hovno. A to v tej Prahe sedí Tuci so Žabákom a Tuci je druhý najvyššie postavený človek v lodiach v Európe. Aj Čech sedí v Prahe. Chlapci, neviem, čo vy dvaja ste tam kurva robili, ale ja fakt hovorím, ja si počkám do pondelka, do utorka, keď dojde Žabák, došiel z dovolenky. Ja si počkám, čo sa k tomu vyjadríte, ale čo vám to drbe, ty vole? Vy odpalíte vlastné dve krajiny, keď teda ja som si sám za to Slovensko, ale to je to teraz. Vy to odpalíte vlastné dve krajiny. Jako sami dobre viete, že tí ľudia inak fungujú v našich národoch ako inde. Vy tým ľuďom proste totálne zoberete všetko. Ja nechcem naučiť nič, ty vole. Ja nepotrebujem dublóny od Wargamingu, ja nepotrebujem prémiový účet. Ja to mám plnú riť. Ja chcem, aby tí ľudia proste niečo mali za to, že ma sledujú. Rozumieme sa? To není o tom, že ja im spravím zábavu, to sú pomimo veci, ale... Toto sú také pičoviny, ty vole. A presne preto to hovorím, tu je pripravené sú videá, ktoré... Všetky som donahrával, to je presne, nahráte video, musíte mu robiť popis, musíte mu naklikať všetky rozšírenia, nastavenia, licencie, všetko, obrázky nahrať. A presne práve preto, že som tieto videá teraz robil schválne strucu, pretože nie sú to normálne recenzie, sú to v podstate urobené fakt len záznamy zo streamu, ktorý bol. Tak tým pádom stream, ktorý fičí, konečne už fičí Full HD. Takže som to len postrihal, porobil to, popísal lode, ktoré majú byť a vybavené, tak kvôli tomu, že je tam počuť, že sa práve bavíme o tejto téme, o týchto veciach, tak som nahrávam túto reakciu, aby to vedeli všetci náhodou, tí, čo to nevideli na streame, že o čom sa tam vlastne bavíme.
to fakt, tieto pravidlá majú platiť od pondelka. Vojdo povedal, že skončí ako kontribútor a má to v piči, pretože to je jeden podraz za druhým. To, že Wargaming tú hru jebe za poslednú dobu, to asi vieme všetci, že to je namiesto opravy veci, ktoré nefungujú, ten Wargaming jebe do hry nové a nové prémiové lode a la World of Tanks, takže ako, ja neviem. Ja rozumiem, že chlapci z Prahy toho neurobia veľa, keď si to niekto v Bielorusku, v Minsku rozmyslí, že treba cash, hej, a proste treba od tých ľudí ťahať prachy a jebať na ich pocity z tej hry. Ja rozumiem tomu, že to bohužiaľ ani žabák není na to pán, aby niečo vybavil, ale tá logika toho, že na to sa musí zdvihnúť ako keby väčšia vlna odporu a normálne im tým ľuďom vysvetliť niekde vyššie a vyššie, že teda ako halo, zobuďte sa. Vojdo povedal, že skončí, ja teda neviem, či Vojdo skončí, lebo akože Vojdo, sorry, ale vieš, aký si ty kurva končíš a nekončíš, takže to je, dneska urobíš video, že vlastne už nestreamuješ a ráno to zapneš, takže to je, takže uvidíme, či Tomáš to má piči, to neskončí v živote a v podstate Rambaldy mu je to jedno, ten mal odde za nič, za veci čo, Rambaldy má odmeny za to, že nič nerobí, takže Rambaldy nemá dôvod. Každopádne, tí, čo sa snažia o kontributora, ja sú Haxik, tak vám sa držím palec, ale ja som v podstate povedal, že ja keď nemám tým ľuďom čo ponúknuť fyzicky a ja som do toho kanála, fakt chalani, nehnevajte sa ostatní, ale cez môj kanál natiekli 1000 eur a 10 000 českých korún do tejto komunity. Či už tam prispieval brutálne Rimmer, ten zaplatil kurva také lode za také prachy jak nikto. Prispieval tam potom Slash, Stratos vám tam venuje veci, otvorate všade. Kohy venoval, Kočičak venoval, ja som to platil. Milos, Machine Meister, ja neviem, tí dole donátorov, ja mám napísané strašne veľa. Ja som väčšinu tých vecí fakt preminul priamo na ceny pre vás, to není akože 8000 korún, my sa tu bavíme o 10 tisícoch rádovo, hej? A po roku učenia celej komunity, že tu existuje nejaký Twitch, že aktuálne mám najväčší v podstate Twitchový kanál z nás všetkých, mám najväčší YouTubeový kanál z nás všetkých, dokonca nechcem, sorry, že sa porovnávam s tebou Vojdo, ale ja mám 32 tisíc zhľadnutí na YouTube, Vojdo má 9 a Vojdo má starší kanál na YouTube ako ja, takže ako mám úspešnejší Twitchový kanál, úspešnejší YouTubeový kanál a nemám aj tak šancu, ani ja, sa tam dostať, pretože tá podmienka je nereálna, kurva. Jako, a ja nebudem vysielať po anglicky, lebo mi to povie nejaký pán, ty vole, niekde v zastranom Petrohrade. Sorry chlapci, čo vám jebe? Jako ja nesom platený z Wargamingu, preboha. Ja chcem mať, mňa streamovanie, ja som to nerobil pred dvoma rokmi, lebo som pred dvoma robím to rok a pol niečo. Mňa baví, keď dojdú ľudia na ten kanál, majú príjemný, fakt, majú tam zábavu a tú zábavu prejavia nejakými inými stranami v tom čete a ja sa bavím spolu s nimi, rozumiete? Ja kurva hrám tu, aby som sa zabavil. Streamujem, aby som sa ja zabavil a keď sa zabavia tí ľudia na tom, že ja sa bavím, tak to je proste kurva jak perpetuum mobile, to ide stále dokola. Ja keď nemám chuť na streamovanie, tak idem, ja normálne doslova chodím streamovať poslednú dobu preto, pretože mám fakt ľudia sa rozhodli cez tie subscribe ma podporovať a kvôli subom chodím vysielať každý večer a keď nemám náladu na vysielanie, tak idem na YouTube a púšťam si minimálne pol hodinu pred streamom vtipné videá, nech sa mi zlepší totálne nálada a dojdem normálne vysmiatý na tých pár hodín večer streamovania a vysielania. To je proste, snažím sa kurva, jak to ide, aby to nejako fungovalo. Teraz dojde niekto a povie, kámo, rok a pol roboty, čau, do koša? Jako čo mám na to, rozumieme sa, hej, to znamená, ako asi z toho nebudem nadšený veľmi. Asi je to dosť pochopiteľné. Že ako sorry. A takže za mňa som povedal, ja si počkám na to, či vybaví niečo žabak s Tucím v pondelok, útorok, maximálne do útorka, im dávam čas. Aby buď to nejako vysvetlili, nejako prekomentovali, pretože ono normálne ten dokument, ktorý nám došiel, by mal byť otvorený dokument, že dal by sa ako keby doplňať a dali by sa opravať nejaké podmienky. Každopádne my sme im tam písali aj s Vojdom do toho chatu na ten Discord, že halo, akože toto nie. A keďže nám odpovedala aj Fermenly, aj Earl Grey a ostatní nám odpovedali štýlom, že vy ste vlastne hovná a nikto sa tu s vami baviť nebude a vlastne čo ma nás je potom, ty máš kokot malé čísla, takže v podstate tako, tam tá spolupráca asi nefunguje veľmi, alebo asi fungovať do budúcna nebude. Takže ja samozrejme sa za seba môžem byť nasratý na to, že som to fakt brutálne, jak to mám povedať? Mám obrovskú zásluhu na tom aj s tými ľuďmi, čo cez môj kanál pomohli. Hovorím, Rimmer, Slash a spol, fakt veľmi veľa ľudí. Chalani s Klanučem vždy pomáhali,
keď som robil video, že je to dobré, nie je to dobré, viete, ja kurva nesú, ja som ekonóm, ja nesom profesionálny striač, ja nesom ITčkár. Do prdele, ja robím kurva mzdy a účtovníctvo, to je ako, ja neviem, to není moja robota vytvárať videá, do prdele, hej. To znamená, ja nemám na to profesionálne vybavenie, ani nič, ja to robím ako v rámci hobby. A fakt by chalani s tým pomáhali a potom to všetkom, v podstate sme fakt naliali brutálne veľa prachov a teraz mňa osobne sere to, že to tu nechám niekomu, kto robil preto hovno, hej. To je to, čo sere mňa, ale ako určite som ho Wargaming zamietať nebude, to je vám stať jasné. Ja určite neprestanem, keď náhodou chlapci nedajú normálnu odpoveď, alebo páni, aby som nemal chlapci, keď nedajú normálnu, zmysluplnú odpoveď, tak tým pádom ako kontribútor končím, to hovorím verejne, a keď ja poviem, že skončím, tak fakt skončím to, ako to, ja fakt nebudem robiť prečítača veci z internetu, to ako čo mám robiť, to, čo mám ukazovať, budem, jak sa hrať s nejakou loďou, to môžem stále. A začnem sa venovať prioritne, budem, určite neskončím ale streamovanie, ja som to povedal počas týždňa, počas streamu. Určite neskončím ako streamer, mňa to baví, mňa fakt baví tá interakcia s tými ľuďmi, takže budem vysielať prioritne iné hry. A k ľuďom sa budem vrácať fakt sporadicky, možno keď nebudem mať čo hrať, alebo dojde, ja neviem, 30 ľudí na kanál a povie, že prosím ťa podsúdať nejaké lode alebo odpočty alebo niečo, tak si zapnem lode a zahráme si. Ale určite nebudem propagovať ďalej ako keby lode ako hlavnú činnosť, ktorú budem mať na tom Twitchi a tak no. Neko, ako bohužiaľ, nejde cesta. Neko, keď im niekto neotvorí oči, kto im má otvoriť oči? My si povedali, s Vojdom bol nápad, že spojíme sa spolu aj s Tomášom Langerom a Rambaldym a zložíme im to všetci 4 spolu. Rambaldy sa vo videu vyjadril, že má piči. Jemu Wargaming nevadí, no tak ako, ja viem, že ti tuci chodí domov osobne, ako máte spolu, aj so Žabákom poznáte sa osobne, bohužiaľ spravy nesmá, aby som schodil s nimi na pivo, ale ako, my sme si robili niečo, čo ty si nerobil navyše, aj keď ty si 4 roky kontribútor, kurva, ja len rok, tak to je, vieš Rambo, to je ako, rozumiem, v tom prípade je to iné, v môjom prípade je to kurva iné, a keď na lodiach stráviš 10 až 15 hodín denne, aby si to dorobil, a potom ti niekto povie, že vlastne tvoja snaha, že si bol kurva moc hyperaktívny vlastne, tak ako, sorry, ako nemám z toho ten dobrý pocit, ktorý som mal, keď som robil tie videá. Takže prasne preto sa ospravedlňujem, že teraz vlastne dostanete doslova 12 odkazov na nové videá aktuálne. Sorry, že ich bude hneď 12 naraz, preto robím k tomu toto video, aby ste vedeli, prečo sa vlastne deje to, čo sa deje. A počkáme sa do pondelka, do útorka, to je v podstate dneska je sobota, čo som už povedal 17, už nezabudám na datum. Dneska je 17. V pondelok je tým pádom 19, utorok 20, počkáme si do 28, keď dojde nejaká zmysluplná odpoveď, tak v rámci streamu, už normálne v rámci streamu sa vyjadríme, alebo niekde na fore sa vyjadríme k tomu, či pokračujeme, nepokračujeme. V podstate pokiaľ nedojde zmysluplná odpoveď a bude tam proste uvedené, že v podstate má nás v podstate celý ten Wargaming, akože salám párek, lebo nemáme čísla. Ja len akože, aby to ešte nevyznelo nakoniec, ja musím povedať jednu vec, takto. Ja rozumiem, aby ste to pochopili všetci správne nakoniec, ja rozumiem tomu, že Flamu dostane viacej odmien, aj keď Flamu robí hovno, okrem toho, že zapne streamu, robí okolo toho inak urobí úplne hovno. Ja rozumiem tomu, že keď má Flamu na kanále 1700 ľudí online a 80 000 followerov k včerajšku, čo mu gratulujem, že určite 1700 ľudí online je viacej ako môj 1700 followerov dokopy, mám viacej ľudí online v danú chvíľu ako ja mám followerov. Ja rozumiem, že jeho kanál je väčšia reklama pre Wargaming ako náš, môj kanál alebo niekoho od nás. Toto je pochopiteľné. Je pochopiteľné, že keď Flamu má 40 odmien a ja mám 140, tak asi by Flamu mohol dostať viacej, ale to je tá logika. To Wargaming nemá urobiť tak, že postihne mňa a zbytok aktívnych ľudí. On má dojsť a povedať, viete čo? Keď budete mať váš kanál takú a takú sledovanosť, tak vám dáme individuálne podmienky a dostanete také a také odmeny. Aby si sa snažili, rozumieme sa, hej? Ale oni namiesto toho, oni asi majú nejaký budget do piči, že to proste toto je náš rozpočet, ktorý budeme rozdávať celosvetovo a zistili, že malým ľuďom dávajú vace ako tým veľkým, ktorí robia vlastne inak piču. Tak ako, dobre, no tak teda treba to zredukovať, aby ostalo pre tých veľkých, tak ako bohužiaľ. Jako určite sa nedám kvôli tomu na streamovaní v anglickom jazyku. No tak. Dobre, asi všetko. Mám taký pocit, že... Takže asi všetko. Myslím, že som povedal asi úplne všetko, čo som chcel. Ja v podstate... Vidíme sa na streame. Pokiaľ... Hlavne vás poprosím nejaký koment. 100% dajte nejaký koment k tomu pod to video.
Či už s tým súhlasíte, nesúhlasíte, pokiaľ máte akýkoľvek na to iný názor, prosím vás, napíšte to do komentára. Zdieľajte to video, nech to vidí čo najviac ľudí, nech to číslo pre Wargaming je konečne pekné. Skúsime aspoň na jednom videu to spraviť. A ja ďakujem všetkým za podporu, že kúkajú Twitch, YouTube a podobne. Ten, kto ešte nepozerá, tak choďte pozerať, pretože bude tam prdel. Ja mám na rozdávanie lode aj kódy ešte stále, keďže to aj za minulý mesiac som dostal, takže stále mám čo rozdávať, takže nebojte sa dosť online, kódová odmena ešte máme, tento mesiac dosť. Aj lode budú, aj všetko ostatné bude, takže treba chodiť online a pozerať sa. A tak no, a vidíme sa tým pádom asi už len normálne na streame. Takže prosím o komentár dole a díky mu všetkým za tú podporu, že ste aj vyjadrovali aj v chate, keď sme to povedali, aj na fore, aj na Facebooku podporu nám, takže díky moc všetkým za to a za všetko vlastne a tak zatím. Čaute.